Ej sme sa pozreli na materiály k jednému blížiacemu sa behu AZ Pneu Vertical. Koná sa to 24. mája 2025 v Dubravke. Áno, vyzerá to, že je to už 3. ročník. Presne. A prešli sme si teda články, web, aj nejaké tie videá, aby sme zistili, čo je na ňom také iné. Lebo behov je teraz naozaj veľa. To je pravda. Cieľom bolo nejak rozlúsknuť, prečo by toto nemal byť len, ďalší beh v kalendári. A zdá sa, že tie zdroje naznačujú taký zaujímavý mix. Je tam športová výzva, ale aj akože dosť silný komunitný duch a charita. Áno, tá kombinácia. Poďme teda na to, čo je tá hlavná športová časť. No, sú tam 2 hlavné trate pre dospelých. Tá, povedal by som, ikonická je 10, volá sa Vertical. Vertical, jasné. Má prevýšenie nejakých 360 metrov, vedie na Devínsku kobylu a späť. Je to dosť kopcovité v lese. Čo je v Bratislave celkom unikátne, väčšinou sú to mestské rovinky. Presne tak. Toto je viac terén. A autorom tej trate je Richard Varga. Aha, triatlonista Varga, to meno určite láka. Ale čo ak niekto nechce taký náročný kopec? No, mysleli aj na to, majú 5-kilometrovú trať horizontál. Tá je vlastne po rovine po bežeckom okruhu 5. Takže dostupnejšia alternatíva. Áno. A samozrejme sú tam aj detské behy. Kratšie trate pre rôzne vekové kategórie. Zaujalo ma aj to zapojenie Richarda Vargu. Nie je len autor trate však? Nie. Vyzerá to, že je tam dosť aktívne zapojený. Vedie spoločnú rozcvičku pred štartom. To je fajn. A po pretekoch je tam aj nejaká autogramiáda, možnosť stretnúť sa s ním. To pridáva taký osobnejší rozmer. A všimla som si aj taký špeciálny prvok plachého prémia. To znie tak súťaživo. Áno, to je taká zaujímavosť. Prvých 800 metrov tej 10 je dosť prudké stúpanie. Hneď na začiatku. Presne. A kto je hore prvý, muž aj žena, vyhráva prémiové pneumatiky Pirelli. Hodnota je vraj 500 €. Páni, a treba potom dobehnúť celú 10? A to je tá novinka. Zdá sa, že už nie. Oproti minulým ročníkom to zmenili. Takže stačí vyhrať tú prémiu, je to taký beh v behu. Tak to môže prilákať aj šprinterov, ktorí si netrúfnú na celú trať. Ale čo tí ostatní? Aká je motivácia pre nich, okrem samotného výkonu? Spomínal si charitu. Áno, a to vyzerá byť dosť podstatné pre toto podujatie. Z každého štartovného dospelého ide 5 € priamo pre OZ Psy na život. To sú tí, čo cvičia vodiacich psov. Presne, pre nevidiacich. A toto prepojenie, že vieš, kam presne tie peniaze idú, to je pre mnohých ľudí dôležité. Motivuje ich to. Rozumiem. Okrem toho dobrého pocitu sú tam ale aj klasické ceny však. Samozrejme. Financie pre absolútnych víťazov, 200 € na 10 km, 100 € na 5 km pre mužov aj ženy. Potom klasicky medailie a vecné ceny pre najlepších kategóriách a veľká tombola pre všetkých zaregistrovaných. A čo je v tombole? Hlavná cena sú smart hodiny Garmin Enduro 3, tie stoja okolo 800 €. A druhá cena sú zase tie pneumatiky Pirelli za 500. Takže motivácia je aj finančná, aj vecná. A čo si odniesie taký bežný účastník, ktorý nevyhrá? No, vyzerá to, že myslia aj na to. Každý dostane v cieli pamätnú kovovú medailu. To poteší. Môže si vytlačiť diplom online. Je tam občerstvenie, voda, ovocie, zlatý bažant Radler 0,0, dokonca aj káva od lokálnej kaviarne Black. Káva po behu, super. A ešte bonusy. Zdarma fotka z behu, ak súhlasíš s marketingom, ochutnávka výživových doplnkov Orin a e-lekárňa tam robí merenia tlaku, okysličenia, tepu, váhy. To je celkom komplexný servis. A ešte jedna vec, ak si vyzdvihneš číslo deň vopred v AZ Pneu, dostaneš kávu a čelenku Garmin. Takže sa oplatí prísť skôr. Spomínali sme rodiny, je tam aj nejaký program pre tých, čo nebežia? Áno, snažia sa vytvoriť takú tú rodinnú atmosféru. Pre deti je tam malovanie na tvár, nejaké súťaže, nafúkovacie atrakcie. Aby to bol proste príjemný deň pre všetkých. Fajn. Tak pre tých, čo by chceli ísť, zopakujme rýchlo tie základné info. Jasné. Takže Soboka, 24. mája 2025, Bratislava Dúbravka, ulica Pod záhradami, to je pri Lidli. OK. Registrácia na mieste je od 9 ráno. Rozcvička s Vargom o 10. Potom idú deti od 10:20, štart tej hlavnej 10 kilometrov je o 11. A Peťka? Tá štartuje o 20 minút neskôr, 11:20. No a vyhlásenie výsledkov a tombola je potom okolo 12:30. A štartovné? Ak sa registruješ online, tak 15 €.
Na mieste je to 20. Deti do 12 rokov a bežti nad 60 to majú zadarmo. Super, takže keď to zhrnem, AZ Pneu Vertikál vyzerá ako naozaj dobre namiešaný koktail. Je tam tá športová výzva, ale aj ľahšia možnosť, je tam známa osobnosť, zaujímavé súťažné prvky ako tá prémia. Presne, plus ten silný charitatívny rozmer. Áno, ten je dôležitý a celé je to zabalené do takej rodinnej, komunitnej atmosféry. Je to celkom pekná ukážka, ako sa dá spraviť lokálne podujatie atraktívne na viacerých frontoch.